Je piatok 12. november. Na rade sú krátke správy. Vitajte. Predstavitelia vlády a Putevi Srbie dnes v prítomnosti prezidenta Aleksandra Vučiča podpísali s predstaviteľmi čínskej spoločnosti Power Construction Corporation of China obchodnú zmluvu o projektovaní a realizácii prác na príjazdovej ceste Gorný Milanovac u Zoltakovo. Práce by mali začať v apríli budúceho roka. Zároveň bola podpísaná aj rámcová dohoda o realizácii výstavby obchvatov okolo Požegy, Užíc, Loznice a tiež tunela pod priesmykom Kadineča. Premiérka Srbska Ana Brnabičová dnes upozornila, že kľúčovou témou a politikou našej krajiny je depolitizácia UNESCO, čo podľa jej slov znamená, že tzv. Samovyhlásený štát Kosovo nemá čo robiť v tejto organizácii. Brnabičová po paneli na plenárnej debate valného shromaždenia UNESCO v Paríži, odpovedajúc na otázky novinárov, povedala, že UNESCO sa zaoberá témami, ktoré nemajú nič spoločné s politikou, ale so vzdelávaním, kultúrou, vedou a podobnými témami. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 16 294 ľudí, z nich 3822 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných s diagnózou koronavírus je v celom Srbsku 6571 pacientov, na respirátoroch 276 a bohužiaľ 67 ľudí za posledných 24 hodín zomrelo. Delegácia z gréckeho Korfu bola dnes slávnostne privítaná v obci Stará Pazova, kde ich srdečne uvítal predseda George Radinovič. Bola to druhá návšteva predstaviteľov tohto gréckeho ostrova, ktorý so Srbskom spájajú historické udalosti, ale aj súčasná spolupráca, ktorá sa najviac rozvila v priebehu posledných 10 rokov vďaka projektu Stopami našich predkov. Na privítaní boli prítomní aj predseda Korfského združenia grécko-srbského priateľstva Željko Popovič a podpredseda chóru Adonis Mamalos. Chór patrí medzi najlepšie v Grécku a osobitne sa venujú tvorbe nedávno zosnulého skladateľa a textára Mikisa Theodorakisa. Korunou dnešného priateľského programu bude koncert symfonického orchestra a chóru v divadelnej sále o 19. hodine. Vstup je voľný. Dnes v Starých Bánovciach pri pomníku padlým bojovníkom bol odhalený pomník Gorana Šolajča, mladíka, ktorý v roku 1991 zomrel pri vojnových konfliktoch. Goran Šolajč zo Starých Bánoviec, pôvodom z Ariľa, mal iba 12 rokov, keď zomrel na hercegovskom bojsku práve 12. novembra 1991. Po 30 rokoch za prítomnosti členov Goranovej rodiny, priateľov, spoluobčanov, predstaviteľov Subnoru Podunajsko a lokálnej samosprávy, predseda obce Stará Pazova George Radinovič odhalil pomník, ktorý sa nachádza pri stredisku kultúry. Spomienky hovoria, že mladíka zasiahol snajper, keď sa pokúšal zachrániť raneného kamaráta. Preto je príkladom smelosti a patriotizmu a na jeho obetavosť sa nesmie nikdy zabudnúť. 14. november, Svetový deň cukrovky, pripomína sa od roku 1991 a je podporovaný Medzinárodnou diabetologickou federáciou, Svetovou zdravotníckou organizáciou a OSN. V tento deň v roku 1891 sa narodil kanadský fyziológ Frederick Grant Banting, ktorý spolu s Charlesom Bettom v roku 1921 vynašli inzulín. Deň je oslavou pokroku v oblasti cukrovky a jeho cieľom je upozorniť na zvyšujúci sa výskyt cukrovky na svete, tiež zvýšiť informovanosť o cukrovke, diagnostike a liečbe. V Srbsku existuje okolo 770 000 ľudí s týmto ochorením, ktoré predstavuje veľkú záťaž nielen pre pacientov, ale aj pre ich rodiny, blízkych a spoločnosť. Skoro každý desiaty človek má túto diagnózu a počas dvojročnej pandémie okrem iných problémov stretávali sa aj s nedostatočnou možnosťou odísť k lekárovi na prehliadku. Pri príležitosti Svetového dňa cukrovky Diabetologický zväz Srbska začal s kampaňou s názvom 770 000, ktorá má humanitárny charakter a zisk z predaja masiek bude usmernený na realizáciu edukatívnych kempov pre deti s diabetom. Skoré podchytenie choroby je jedinou cestou vyliečenia a pravidelná kontrola je jediným spôsobom, ako mať diabetes pod kontrolou.
V 10. kole Arcus ligy hádzanárky mladosti na svojom parkete si odmerajú silu s družstvom Železničiarok z Indie. Novopazovčanky po 9 kolách sa nachádzajú v tabuľke na 7. mieste s 8 bodmi a Železničiarky sú tretie so 14 bodmi. Zápas sa odohrá v Novopazovskej školskej telocvični so začiatkom o 19. hodine. V rámci 7. volejbalového kola Banka Poštanská Štedionica Superligy sa stretnú Jednota zo Starej Pazovia Klek v rovnomenom meste. Zápas sa odohrá v sobotu o 19. hodine. Volejbalistky Jednoty sa momentálne nachádzajú na prvom mieste v tabuľke s 18 bodmi a družstvo Klek má 1 bod a nachádza sa na poslednom mieste. V 14. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota v Starej Pazove privíta Tisu z Adorianu. O Mladinac na svojom teréne odohrá zápas proti Textilcu z Odžaku a Fenix 1995 bude hosťovať v Kule, kde si zahrá s Hajdukom 1912. Dunaj v Starých Bánovciach v 14. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh si odmeria sily s futbalistami Nového Sadu. Podunavac v Belegiši sa stretne so Slogou z Erdevíka a Radničky z Novej Pazovy bude hosťovať v Šíde, kde si zahrá tiež s týmom Radničky. 14. kolo Sriemskej ligy futbalisti Jadranu sa vo Vitojeviciach stretnú s futbalistami Partizána. Srémac z Vojky si zmeria sily vo Vogni so Slogou. Všetky zápasy začínajú o 13. hodine. V sobotu polooblačno, striedať sa budú slnečné aj oblačné intervaly. Slabý vietor zafúka prevažne z východu. V nedeľu oblačno s možným dažďom, z východu o niečo silnejší vietor. Teploty po obidva dni okolo 3 až 5 do 13 stupňov. Na záver ešte krátka meninová rubrika. Dnes oslavuje Svetopluk, zajtra Ľutobor a v nedeľu Mláden. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.